Druhý deň. Milované Ježišovo srdce, vždy bohaté a štedré na nekonečné milosrdenstvo. Prostredníctvom proroka si povedal, že nechceš smrť hriešníka, ale aby sa obrátil a žil. Stojím tu pred tebou biedný, taký, aký som. Ďakujem ti z celého srdca za jedinečné dobrodenie, ktoré si mi udelil skrze zásluhy svojej milovanej služobničky, svätej Rity. Ako sa ti len odvďačím, Pane, za to všetko, čo si mi tak láskavo dal? Môj Bože, nikdy neprestanem byť vďačný Tebe, ktorý sa vždy ukazuješ dobrý aj k tým, ktorí ťa urážajú. A Tebe, svätá Rita, ako sa budem môcť odvďačiť za milosť, ktorú si mi vyprosila? Moje srdce prekypuje radosťou a vďačnosťou. Dobrá sveta, ktorá si tak blízko pri Pánovi, poďakuj sa za mňa drahému Ježišovi. Pomôž mi, aby v mojom srdci zostala vďačnosť voči nemu aj voči Tebe a zároveň neustály odpor k hriechu, aby som sa mohol tešiť z jeho milosrdenstva a nebeskej ochrany. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes. A odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Svätá Rita, ktorá si bola zázračne účastná na nesmiernom umúčení nášho Pána Ježiša Krista, daj, aby som trpel ťažkosťami tohto života s odovzdanosťou a ochraňuj ma vo všetkých mojich potrebách. Amen. Svätá Rita, dôverujem v Tvoju pomoc.